Dovoľte mi privítať pána doktora Timoteja Brenkusa, milovníka prírody, ktorý pôsobil ako riaditeľ environmentalistiky v Slovenskej agentúre životného prostredia. Budeme sa rozprávať o potrebe edukácie nielen detí, ale aj pedagógov v oblasti environmentálneho vzdelávania, ale aj o našej prírode, vzácnostiach v prírode, o zaujímavých projektoch, ktoré chránia prírodu, zadržujú vodu, zabraňujú záplavám a zároveň vysychaniu lesov. Ahoj Timo, srdečne ťa vítam v našom štúdiu. Ahoj Linda. Som rada, že si prijal naše pozvanie a že sa budeme môcť porozprávať o prírode, o environmentálnom vzdelávaní a o tom, čo všetko môžeme spraviť pre našu planetu, aby sme začali každý od seba. Potešenie je aj na mojej strane. Ako si vyrástol, či si rástol v prírode, aké bolo tvoje detstvo? Úplne nádherné. Myslím si, že veľmi málo ľudí už dokáže zažiť dneska také veci ako ja. Vyrastali sme pod lesom, celé leto nohami v potoku. Zbierali sme hríby, chodili sme hrať šiškové vojny a tie prázdniny boli vo veľkej miere trávené vonku v prírode. Keď si sa potom rozhodol v podstate študovať na strednú školu odbornú, ako si sa rozhodoval? No tak ja som sa nerozhodoval, poradili mi vtedy rodičia. Po roku som to chcel zmeniť, ale ešte som nevedel, že sa to dá, takže som doštudoval strednú školu takú, ako som mal, čo bola elektrotechnická učňovka. A keď som ju doštudoval, rozhodol som sa, že teda smer, ktorým sa budem uberať, bude úplne iný. A vybral som si vysokú školu, ktorá už spĺňala všetky tie kritériá, ktoré dovtedy tá stredná škola nedoplnila. A to bolo? Akú školu Bola máš? to Univerzita Mateja Bela a fakulta ekológie a environmentalistiky. Bolo to diaľkové štúdium, lebo na denné nebol čas, priestor, bolo treba zarábať peniaze. No a neskôr to bola ešte Univerzita Konstantína Filozofa v Nitre a doktorandské štúdium tam, takéto malé doktorandské. No a zakončoval som to veľkým doktorátom na Technickej univerzite, ktorý som ale neobhájil. Vrátim sa k tomu prvému doktorandskému štúdiu. Akú tému si mal počas doktorandského štúdia? Ja som sa špecializoval aj celú vysokú školu, aj tému diplomovej práce na likožruta v spojitosti s hlucháňom, hovorným alebo tetrovom hlucháňom teraz ponovom. A vlastne na také populačné dynamiky, ako sú previazané tieto dva druhy. To je zaujímavé. A k čomu si dospel počas toho výskumu, ktorý si robil? Že sa veľmi neľúbia. Že sa veľmi neľúbia. Ja si pamätám, že toho hlucháňa, myslím, že Martin v Prahe, on je Slovák náš a viem, že riešil tiež takýto projekt ohľadom hlucháňa. Neviem, Martin Mikuláš je jeden z najväčších odborníkov na tetro a hlucháňa. Myslím, že európskym, tak by som ho nazval. Áno, ja som počula takú jeho prednášku na tom Karpatskom dohovore, kde o tom hovoril. On sa snažil aj zachrániť toho hlucháňa v niektorých oblastiach, kde mu hrozí vyhnutie, myslím. Áno, robil, myslím, že aj na Slovensku viacero projektov. Od monitoringu a zbierania vzoriek pre DNA analýzu až po nejaké manažmentové úpravy. A tú druhú prácu sa spýtam, čomu si venoval počas toho doktorandského štúdia? Tá už bola taká špecializovanejšia viac na hlucháňa a teda na nejaký monitoring výskytu v jednej krásnej oblasti, kde ja bývam, a to je taký kraj Muránskej planiny, volá sa to, že Fabová hoľa a okolie. Čo je tam krásne ešte okrem toho hlucháňa? Ja nie som moc obdivovateľ Vysokých Tatier, lebo mňa tie skaly a kamziky moc nebavia. A mňa baví viac taký ten smrekový les, tak aj keď v jeho prírodzenom výskyte, teda v tom 7. vegetačnom stupni, so všetkými živočíchmi, ktoré k tomu patria, od motýľov až po medveďa. To obdivuješ, to ťa náplňa. Lebo sa dá stále niečo v tom lese vidieť. Tu mi nedá neopýtať sa na biodiverzitu. Či by si vedel opísať? Dnes sa často stretávame s týmto pojmom a mnohí ľudia nerozumejú možno úplne, tak by som rada dala túto otázku. Či by si mohol opísať, čo tá biodiverzita vlastne v tom lese znamená? No úplne najjednoduchšie, ako to robíme, aj keď ideme za deťmi, tak je taká tá definícia, že sú to všetky živočíchy a rastliny na tom mieste, na ktorom sa vtedy nachádzame, a to je teda tá biodiverzita. Od huseničky až
opäť spomeniem toho medveďa, lebo ten je taký najväčší u nás. Keď hrozí nejaké vyhnutie nejakému živočíchovi, vieme mu vytvoriť také prostredie prirodzené, aby sa udržal, alebo dokážeme prilákať vyhnutého živočícha napríklad z Poľska, z Maďarska. Vieme nejakou dráhou, nejakými cestami vytvoriť prirodzené prostredie a prilákať ho, aby sme ho mali naspäť v našej prírode? Jedna taká veľká introdukcia tu už bola. Podarilo sa nám znova na Slovensko vrátiť zubra. To je taký veľký ikonický druh, ktorý sa vypúšťal po umelej odchovni do voľnej prírody. A vieme to urobiť, reálne aj s inými druhmi. Otázka je, že aké všetky aspekty by to nieslo so sebou. Každý druh je totižto špecificky, vyžaduje špecifické podmienky prostredia a aj z ohľadu veku sa krajina mení. My sme veľmi kultúrna krajina, máme všade nejaké sídla, cesty, diaľnice a tak ďalej. Takže hlavne pri tých veľkých živočíchoch je to, myslím, dneska už dosť problém. Rada by som sa ešte spýtala ohľadom vodných zádrží, čo ste spravili teraz projekt. Či by si nám mohol o tom porozprávať, prečo ste pracovali na tom, aké dôležité je to v prírode tú vodu udržiavať a ako súvisí s klimatickými zmenami? Takže voda je základ všetkého, to asi nepopiera nikto. Na Slovensku alebo vôbec aj v rámci Európy je také číslo, je to, že 14 km zhutnených povrchov lesných ciest alebo nepoužívaných ciest na teraz asi 1000 hektárov. Toto číslo by malo byť oveľa menšie, lebo tie cesty vytvárajú tzv. Sekundárnu riečnú sieť, rýchlo odvádzajú vodu a padajúce zrážky z krajiny do riečnych tokov a mimo nich spôsobujú také tie lokálne povodne, keď je to pri 100-ročných vodách alebo respektíve pri 100 mm zrážkach a vyššie alebo 70 a vyššie. Takže napríklad hlavne preto tým, že to ovplyvňuje tú biodiverzitu spomenutú, že sa na tú vodu viaže viacero druhov, že to robí mikroklímu, ktorá je vyhovujúca aj pre rastliny, aj pre lesy, aj pre ľudí. To je ďalšia nejaká sekundárna vec toho celého. Takže my sme implementovali veľký projekt na vodozádržné opatrenia pod Košickým samosprávnym krajom, konkrétne v Gelnici a v Dobšinej. V prípade, že bude záujem, môžeme sa tam ísť niekedy pozrieť. Veľmi rada by som to videla naživo. V lesoch viem, že bolo obdobie, kedy bolo viditeľné, že tá voda naozaj odteká. Čiže v tomto prípade je lepšie, keď tie cesty v lesoch upravia, zničia, sa dáš povedať, eliminujú, aby tá voda ostala v podstate v tých lesoch tam, kde má ostávať. V podstate úplne jednoducho povedané, ak rozkopeme lesnú cestu, tak na kilometri takéto rozkopanej lesnej cesty vytvoríme asi 330 malých hrádzok, ktoré sa pri topení snehu alebo pri daždi naplnia vodou a tá voda vsiakne do zeme. Výborne. Ktoré stromy najčastejšie vysýchajú teraz v tých posledných rokoch? Tak my sme svedkami v tomto období, alebo respektíve 10 rokov dozadu až doteraz hlavne rozpadom smrečín, ale myslím, že minuloročné sucho nám zdvihlo varovný prst a nebudú trpieť len smrečiny, pretože sú plitkokorené, ale reálne budú trpieť aj dubové porasty, bukové a tak ďalej, borovice a tak ďalej. Všetko, čo nebude mať dostatok vody, vyschne. Ako to ovplyvní potom zver, napríklad aj tie medvede, alebo jelene, daniele, zajace? Ako to má, aký vplyv to bude mať? Negatívny, ale každý živočích sa dokáže nejakým spôsobom adaptovať. Otázka je, že kde sú jeho hranice, že dokade to znesie a či mu to bude vyhovovať alebo nie, či potom sa podá niekde ďalej, kde tie podmienky budú troška miernejšie alebo proste zahynie. Čo môžeme my spraviť, ľudia, bežný človek, čo by mohol spraviť pre prírodu? To je veľmi zložitá otázka, lebo nemyslím si, že robíme málo. Ale asi by sme mali robiť viac. Z pohľadu štátu, keďže ty si dlho pôsobil v environmentálnej agentúre, čo pokladáš za jedný z najlepších projektov, najlepších vecí, ktoré ste implementovali ako implementačná agentúra na Slovensku? Slovenská agentúra životného prostredia implementovala za to obdobie, ktoré som tam bol, asi cez 20 rôznych projektov. Myslím si, že dôležité sú projekty vzdelávacie, pretože
Pokiaľ o tom nevieme, tak okolo toho iba prechádzame, alebo respektíve nerobíme to. No a ďalší projekt, ktorý ma tak zaujal za to pôsobenie, bol práve tento, ktorý sa robil len teda mimo agentúru, už spomínané vodozádržné opatrenia. Vrátim sa k tomu environmentálnemu vzdelávaniu. Keďže to pokladáš za jednu z najdôležitejších vecí, aby sa ľudia vzdelávali, ako dlho venuješ ty čas tomu, koľko rokov sa venuješ environmentálnemu vzdelávaniu? 9 rokov dozadu som nastupoval na agentúru ako referent pre environmentálnu výchovu, takže v podstate sa s touto témou stretávam úzko už 9 rokov, ale myslím si, že keď človek raz k tejto téme nejakým spôsobom pričuchne, tak sa jej už drží celoživotne. A vzdelávali ste malé deti, stredoškolákov, vysokoškolákov alebo dospelých učiteľov? Vzdelávali sme od predprimárneho vzdelávania až po učiteľov, teda všetky vekové skupiny, širokú verejnosť. Čiže ste sa snažili zasiahnuť širokospektrálne takmer všetkých. Dá sa povedať, že širokú verejnosť. Ako sa na to pozeráš na vzdelávanie tých učiteľov? Má to zmysel, keď vzdelávaš učiteľov, aby odovzdali ďalej tie informácie? Má to najväčší zmysel, pretože iba učiteľ má pokope v jednej triede, v jeden deň, v jednu hodinu 20-30 žiakov, ktorým vie preniesť informáciu, ktorú oni vedia ďalej šíriť vo svojej rodine alebo teda svojim blízkym. Keď ste implementovali nejaké projekty na Slovensku, tie sady Márie Terezie sa nepodarilo dokončiť. Môžeš povedať trošku viac o tom projekte, o čo tam išlo, prečo sa to tak volalo, prečo má taký názov a prečo vidíš, že má zmysel ten projekt možno dokončiť do budúcna? Ten projekt bol iba v štádiu takého predprípravného zámeru, kedy alebo mohli sa realizovať revitalizácie alejí, ktoré vysádzali sa za čias Márie Terezie, ale reálne aj potom, popri cestách 1., 2. a 3. triedy. S tým, že tie dreviny samozrejme už sú ďaleko po životnosti a aj z bezpečnostného hľadiska by malo pomaličky dôjsť k ich výmenám. A prečo sa nerealizoval, to neviem úplne presne, že prečo, pretože na každej ceste, každého projektu sa vyskytne asi milión všelijakých prekážok, ktoré buď ten projekt a jeho tím pri realizácii alebo predprípravnej fáze prekoná, alebo to proste neprekoná a zasne to niekde buď tesne pred cieľom v polke. Ja si myslím ako reálne, že k tomuto projektu alebo k takémuto zámeru sa dá vrátiť časom. Možno, že aj teraz. To by bolo super podľa mňa, keby sa to podarilo. Asi by to malo zmysel. Každý projekt, ktorý prináša do krajiny niečo zelené, niečo užitočné, tak si myslím, že je fajn. Rada by som sa spýtala na menšiny na Slovensku. Či vidíš do budúcna možnosť, že by získali prácu menšiny a taktiež by vedeli participovať možno aj na tom vzdelávaní, sebarozvoji v rámci prírody na Slovensku? Ak sa konkrétne bavíme teda o tej jednej najväčšej menšine na Slovensku, tak si myslím, že pre ňu sú tu svetlé zajtrajšky, pretože sú profesie, či už v lesnom hospodárstve, alebo v poľnohospodárstve, alebo iné odvetvia v stavebníctve a tak ďalej, ktoré reálne už nemá kto robiť. A aj za cenu malých investícií na dovzdelanie by sme vedeli takto veľmi rýchlo získať kvalitnú pracovnú silu. Čiže vidíš tam zmysel a budúcnosť? Určite. Veľký. A myslíš, že bude záujem zo strany menšiny? Ak sa to celé dobre nastaví, tak áno. Treba si uvedomiť, že každý tvor je iný, každý potrebuje nejaké špeciálne nastavenia celého toho kolobehu veci, aby dokázal v ňom fungovať. Ak sa to dobre nastaví, príklady pozitívne na Slovensku máme, tak sa to dá. Budem držať palce, aby sa to podarilo a verím, že sa to podarí. Ďakujem. Ako vychovávaš deti k tej symbióze s prírodou? Niekde som to už tuším aj spomínal. Dôležité štádium dieťaťa a nejakej výchovy k prírode alebo prírodným veciam je presne tie otázky, ktoré rodičia zvyčajne nemajú radi, lebo nemajú čas na ne odpovedať, alebo možno aj nevedia odpovedať. To je štádium prečo. Áno. Tatínko prečo? Tatínko prečo a prečo a prečo a prečo? Ak dlhodobo odpovedáme a pravdivo, hlavne pravdivo, na tieto základné otázky, tak dieťa, aj keď
mu povieme zložitú pravdu, až po kvantovú fyziku, ono si to zamemoruje a v budúcnosti si už len túto naučenú pravdu spojí so svojím poznatkom, buď to z praxe, alebo vyčítanú z knihy a uchovajú a reálne ju potom aj šíri ďalej. Čiže sa snažíš deťom odpovedať na všetky otázky? Na všetky otázky, prečo je takáto kôra, prečo je toto takáto stopa, prečo je toto takýto živočích, prečo veverička papá toto a prečo motýlik lieta len vtedy a prečo sa vracajú lastovičky a tak ďalej. Na všetky tieto otázky, ktorých bolo naozaj nespočet, odpovedám čo najviac, ako viem pravdivo. Pokiaľ to neviem, tak si to rýchlo doštudujem. Dnes si vieme pomôcť aj v tom lese. Že? Á, našťastie. Áno. Nemusím sa tým pádom ani pýtať, či ich brávaš do lesa. Samozrejme, že v lese trávite veľa času. Snažíme sa, aj keď žijeme, alebo respektíve bývame v meste, les máme v podstate za bytovkou, čo je super. A pri detkovcoch a starých rodičoch bez toho, aby sme išli von, si neviem predstaviť deň, takže áno. Ešte sa spýtam na zmysel toho, že by sa skúšobne vysadili možno iné rastliny, iné stromy. Či vidíš v tom zmysel vysadiť lesy také, keby to boli aj stromy, ktoré u nás neexistujú, dokážu zvládnuť vysoké sucha, aby sme sa možno pripravili tých 10, 20, 30 rokov dopredu na to, že tie klimatické zmeny sa budú zhoršovať a to sucho bude vyššie. Vidíš v tom zmysel? Ak sa bavíme o cédroch, myslím si, že ako každá téma na Slovensku bude mať zastancov a bude mať aj odporcov. Ja som minimálne vyskúšajme, keď vysadíme kdesi céder na miesto smreka, po prípade ho pridáme do iných porastov, teoreticky môžeme len získať a hlavne pokiaľ to nevyskúšame, tak ak budeme nad tým len polemizovať, nikdy neprídeme k záveru, že či je to dobré alebo zlé, alebo či nám to pomáha, alebo nám to škodí. Dobre, tak vyskúšame vysadiť tie cédre. No jasné, určite áno. Super, tak sa na to teším a veľmi pekne ďakujem za rozhovor a teším sa na budúce stretnutie. Ja sa teším. Ďakujem.